Život na maximum. Inšpiratívne myšlienky, ktoré ťa privedú k sebe. Nedávno som bol s kamarátom v Žiline na obede a keď prišiel čašník k stolu, objednali sme si pitie a ja niekedy mám takú chuť diskutovať s ľuďmi a prehodiť s nimi pár slov a spýtal som sa ho, že aký má deň, ako sa má. A ten človek si tak povzdychol, no, ja som tu prvý deň, je to také náročné, však potom vám porozprávam. Odišiel od stola a kamarátovi hovorím, toho by mali hneď vyhodiť. Prešlo pár minút, pitie nám doniesol, objednali sme si jedlo, zostali sme sedieť, čakáme pol hodinku, 3/4 hodinku, a kamarát už to nevydržal, tak si zavolal čašničku, ktorá išla okolo a spýtal sa jej, že či mi nám vedela povedať, že kedy zhruba môžeme očakávať naše jedlo. Na celej terase bolo asi 6 ľudí dokopy, v reštaurácii vo vnútri nikto, tak mu to prišlo, že už trošku dlhšie to trvá. O ďalších 10 minút prišiel ten spomínaný čašník a začal sa nám ospravedlňovať, že kolegyňa to pokazila, lebo nezadala tú objednávku, ktorú on jej povedal. Ale že teda začnú to robiť a o chvíľu to bude. On odišiel od stola a hovorí mu druhýkrát, toho by fakt mali vyhodiť. A že pýtate sa, ako sme to vedeli, alebo ako sme to tušili na to prvé počutie. A my sme niekoľko týždňov, pár mesiacov predtým, boli v Zlíne, kde sme sa boli vzdelávať istým spôsobom a mali sme takú prednášku o Baťovi. A Baťa mal prepracované systémy v mnohých veciach a jedným z nich bol náborový systém toho, ako vyberali zamestnancov. Ten dotazník mal niekoľko otázok a potom sa s ním, tým človekom, ktorý mal záujem pracovať v ktorejkoľvek jeho firme, rozprával vyškolený personalista. Položil mu zo pár otázok, ktoré sa týkali práce, ale začal sa aj pýtať na to, ako prišiel, ako sa má jeho rodina. A mal tam vždy poznámku, pokiaľ ten človek začal vzdychať, tak tam mal poznámku, že vzdychať, nebrať. A je to presne ten princíp, že títo ľudia, ktorí fňukajú, vzdychajú a hľadajú, ako všetko je problém, tak ani tú prácu, ktorú robia, nebudú robiť s radosťou a ľahkosťou. A téma dnešného podcastu, alebo dnešného dielu podcastu Život na maximum je svieža myseľ ako základ fungovania v biznise. A práve preto sme si dovolili vybrať tento príklad, pretože pár dní na to, ako sme boli v tej Žiline, sme sedeli u nás v Malinove, opäť s tým istým kamarátom, ale na večeri. A obsluhovala nás čašnička. Prišla k stolu, spýtala sa, čo si dáme, my sme si objednali nejaké pitie. A tým, že sme to zažili pár dní dozadu, tak som zo srandy začal, že a vy sa máte ako? Aký máte deň? Ja sa mám super, ja som tu prvý deň, to je také perfektné, že tu robím s ľuďmi, ja sa tak teším. A odišla a my sme z toho mali náramnú radosť, že ako krásne je vidno dvoch ľudí, ktorí robia tú istú prácu, ale robia to s úplne iným zanietením a zameraním. Takže preto je naozaj názov tohto dielu podcastu extrémne dôležitý preklapať do života, aby nielen vás tá práca, ktorú robíte, naplňala, ale aby aj tá práca, ktorú robíte, dávala zmysel ďalej. Ďakujem krásne Jergušovi Holecemu za tento parádny úvod. Čo je ten úsmev? Ten ma zaujíma. Že tak odskočím si, začiala som mala. Ale tak si bol krásne rozohnený. A presne to mi išlo hlavou. Kývala som si tuto s Igorom, čo je tu predavač Pantarej. A to je presne ten druhý typ, čo si spomínala, tú čašničku, Igor, ktorý tu obsluhuje, tak je vždy práve ten, na ktorého sa tešíte. A to je že tá svieža myseľ a jak to pôsobí nielen na toho človeka, ako sa správa, ale všetci ľudia navokol, tá čašnička, alebo tuto prítomný, tak
zrazu ste radi v ich prítomnosti, zrazu radi ich vidíte a vyvoláva to aj v tom biznise naozaj obrovský dopad, pretože, no kde pôjdeš na budúce s radosťou si sadnúť do reštaurácie? No tam, kde do je Žiliny. Do Žiliny, myslíš, že tam sa vyhneš oblúkom? Času. Ale pritom ten človek nemusí byť, že zlý človek, len je v nesprávnej práci. A to je to úžasné, že uvedomovať si, že to... A možno sa len zobudil, nevyspal niečo proste, ale... Áno, ale proste to už má to potom obrovský... nezaujíma. Tak. Čiže naozaj tá svieža myseľ v biznise aj v živote robí extrémne dopady a mali by sme si to zvedomovať aj počas svojej vlastnej práce, keď začneme byť treba počas dňa vzdychací typ, že sedíme za počítačom, niečo robíme a začneme vzdychať na všetko a všetkých a ja neviem, všetko je zlé. Tak ja si sama to veľmi od toho Baťu, od Tomáša Baťu používam a už začína vzdychať, dobre, je čas na prestávku. Je čas na relax. Je čas na relax. Čiže naozaj to, ja to volám, že pintanie, tak je takým symbolom, že OK, není všetko úplne OK. Hej, tak ono to ale závisí ešte od toho, že akú prácu ten človek robí, vieš, lebo dobre, tento pomoril objednávku, ale potom sú takí, ktorí vymenia iný klb na kolene a tak, že trafia druhú nohu a podobne, že to už trošku... Ešte teda, kým len klba neamputujú, je to v pohode, ale sú aj takéto, bohužiaľ sa to stalo, hej, akože, že sú to veci, ja nehovorím, že tí ľudia teda ľahko vážne pracovali, ale naozaj ten entuziasmus, ktorý my dávame do svojej práce, potom aj ten výsledok tej práce je taký naozaj, tak ako si to povedala, chcem sa vrátiť do tej reštaurácie, kde som sa cítil príjemne, lebo okrem toho, že sme sa dobre najedli, tak tam bolo proste fajn prostredie. No. Teraz mi išlo, keď si hovoríš druhý klb a tak ďalej, tie veci sa naozaj dejú. U nás sa to stalo doma u nášho psa, keď sme išli, že bola že celá zle, tak išla na rentgen a už je povedali, že prišli sme s rentgenom k druhému lekárovi, ktorý robil inde a prišli sme s takým tým CD-čkom, kde to nahrali a dali sme mu to tam a on hovorí, že okamžite na operáciu, musí ísť okamžite na operáciu a tak ďalej a tak ďalej. A zrazu v diskusii niečo, že ľavá strana, pravá strana. A on, že teda tá ľavá strana, tuším, to neviem, to je jedno, hej, pointa, ľavá strana, ale ona má problém na pravej strane. On však, pozerám sa na ten rentgen, máte to jasne na ľavej strane. Ale ona to má fakt na pravej strane, hej. A my sme zistili, že na tom rentgene nám nahrali na to CD-čko iného psa. A fakt, už chceli už rezať a ja neviem čo, hej. A fakt toto sa naozaj stalo a nezmôžete nič, hej. Čiže šťastná zhoda náhod, že vlastne, že vysvetlo, že našťastie to bola iná strana, že niekedy tá našťastie iná strana, že je fajn, keď je iná strana, že sa na to prišlo. Takto vychádzame v septembri, o stranách by som moc nehovoril. Ja aj tak, áno. Ani svetový, ani politický. Ani akýkoľvek nejaký. Takže, ale vráťme sa k tej sviežej mysli. Ono to má naozaj dopad. Že potom robíme chyby, potom, keď sme tí vzdychači, keď ideme do tej tendencie, ideme do kortizolu, ideme proste do tej vývrtky samého seba, tak robíme jednoducho nejaké pochybenia, chyby, alebo znepríjeme ten deň aj tým ostatným. Takže treba si dávať na to pozor. Môžu byť určité situácie v našom živote alebo v nejakých etapách, kedy naozaj máme v práci nejaké náročnejšie obdobie, hej? Že proste máme príliš veľa úloh a tak ďalej a máme tiež tendenciu sklznúť do toho, že nehovorím, že úplne vzdychať, ale nevieme si s niečím rady, boríme sa, stojíme na mieste, prešlapujeme a to zase proaktívnym ľuďom trošku vadí a sú z toho frustrovaní a tak ďalej. Ale áno, hovorím o sebe. A dôležité tam ale je, že vedie to zastaviť, povedať, že OK, že 3 dní stačilo a že proste teraz, a o tom aj budeme hovoriť, že ako z toho von vlastne, hej, že čo s tým spraviť potom. Tak. Možno poďme konkrétne k ďalšiemu bodu. Počúvate Život na maximum. Inšpiratívne myšlienky, ktoré ťa privedú k sebe. Čo je ďalší bod? Iba si ma tak ako... Ja som čakal, že dáš aj otázku. Ja by som zamrkla na ten našich poznámok, ale ja to nevidím, vieš? Je to moc blízko. Lepšie? Výborne, Jirguško, ďakujem. Jirguško mi dal bližšie naše poznámky. Máme tam také 1-2 slovíčka. Poznámky by sme sa
chytili, že čo chceme, aby odznelo a je to lepšie. To sa hovorí flexibilne reagovať. Áno, vidíš, ideme hovoriť práve o to sa volá flexibilite. systém krátkych rúk. To keď vidím u niektorých mojich kamarátov, už sa blíži 50-ka. No, to je akože bežne. Minule sa mi stalo v reštaurácii, prišla čašnička a hovorí, že nejaké víno, že som si vyberala a však to tam máte napísané. Hovorím, super, ja by som si to aj prečítala, keby som to videla. Takže, no, áno, však v rámci to. A tomu sa hovorí flexibilne zareagovať. Napríklad tam treba, že a čo by ste mi odporúčili? Áno, ja som sa z toho tak vymotala, hej, že tak však mi odporúčte a tak ďalej. Ale ono to je, nebrať život príliš vážne a fakt flexibilne reagovať. To je tá svieža mysl. Môžete z toho robiť tragédiu, môžete z toho robiť akýkoľvek problém a ja neviem čo, alebo si jednoducho poviete, OK, môžem to zmeniť, nemôžem to zmeniť v aktuálnej situácii, tak na to flexibilne zareagujem. Nájdem nejaké riešenie, nebudem čumieť na koniec tej cesty, nebudem čumieť na tú priepasť, ktorú si poviem, Ježiši Mária, som na kraji priepasti, a teraz čo mám robiť, chúďatko a tak ďalej. Nie. Je tu nejaký problém, OK. Čo môžem urobiť v tejto situácii? Hľadám riešenia. Nebudem tam stonať, dobre, OK, pohreším si, je to úplne normálne, má tam tú emóciu, má tam proste hnev alebo čokoľvek, ale stopnem si to a hľadám riešenia. Riešenie privedú tie ďalšie možnosti a tie ďalšie cesty nejakým spôsobom. Hej. Pozerať tam a zaseknúť sa, ďaleko by sme sa nedostali. Čiže naozaj flexibilne reagovať. A keď sa budete učiť je to flexibilne reagovať v maličkostiach, hej? Tak jak sme napríklad teraz v rozhovore, ale my častokrát flexibilne reagujeme, nevieme, čo budeme rozprávať, a flexibilne reagujeme. A keď sa to naučíme v takýchto maličkostiach počas dňa, v práci, kdekoľvek, tak potom, keď príde aj niečo vážnejšie, že sa udeje, tak už sme to vyskúšali za uplynulé roky, že následne zrazu aj vo väčšej veci sme automaticky mali tú myseľ, že OK, dobre, aké sú možnosti, aké sú riešenia, že nepindám tam, nevzdychám tam, ale hľadám riešenia. To je to, čo ja často používam ako príklad, že náš mozog je naučený, alebo miluje rutiny. Ak má rád rutiny a niečo nové, a preto slovo flexibilita ako s týmto nie je úplne v súlade, ale ak naučím a vedome robím kroky mimo svoju komfortnú zónu, ktoré ma nútia robiť rýchle rozhodnutia, ktoré ma nútia doťahovať veci a tak ďalej, tak potom sa vlastne z toho stane, že ak mi do života príde niečo neočakávané, tak môj mozog je naučený na to, že sa také veci v živote dejú. A preto my sme v nejakej komunite ľudí, kde sme to vyslovene vyhľadávame a máme tam svojho mentora, ktorý nás vystavuje takýmto situáciám. V predošlom dieli podcastu Danka rozprávala nejaké príbehy o komunikácii medzi dvomi ľuďmi a dvoch, ktoré sa aj v priebehu 24 hodín udiali, ale oni by sa aj neudiali, keby akože pohodlne sedela v Turecku na pláži a drinkovala. Oni sa aj udiali práve vďaka tomu, že my sme boli vystavovaní nejakým situáciám dlhodobo. My sme niekoľko dní boli z domu, vystavovaní adrenalínu, vystavovaní boli sme unavení z cestovania a tak ďalej a tak ďalej. A vtedy vyplávajú tie veci a vtedy sa to človek dokáže naučiť, lebo keď je všetko ide v pohode a všetko ide hladko, tak ako vtedy sa ľahko žije, hej? Ale ako náhle je ten človek a ten organizmus trošku preťažený, tak vtedy zrazu ide do tej svojej väčšej autenticity, do tej svojej väčšej pravdy a vtedy tie veci vedia vybublať, vybuchnúť a zrazu, ale potom ich vie aj lepšie spracovať a naučiť sa na to. Tak. Ďalšie také je, že efektivita, čo sa týka, že ako čo v súvislosti s flexibilita, tak flexibilne, keď reagujeme, podľa mňa, tak zrazu začneme robiť veci aj efektívnejšie. Zrazu, keď sa nezasekneme tým pohľadom na ten problém, ale hľadáme ten cieľ, hľadáme to riešenie, tak podľa mňa veľmi efektívnejšie, oveľa viac efektívnejšie začneme konať, lebo hľadáme riešenie. Ako je v tejto situácii, aké je riešenie. Tým pádom náš mozog oveľa rýchlejšie vyfiltruje tie nepodstatné veci a my mu dáme príkaz, OK, nejaké riešenie, tak tým pádom vyhodnotí oveľa rýchlejšie. Než keby sme boli zaseknutí niekde, že OK, tuto je problém a budeme pozerať na problém a budeme na ním lamentovať. To máte ako, že kráčate po ulici a začne pršať. Tak zaseknutý v probléme znamená, že zostanete stať a budete tam moknúť a budete nadávať, že prší a nemám prší pláž a nemám dáždik a moknem tu. Alebo sa zoberete a idete pod najbližšiu strechu. Hej? A to je práve to zameranie pozornosti na riešenie daného problému.
To, čo možno ešte tomu celému predchádza, že kým sa vlastne dostaneme k tej flexibilite a čo tú sviežu mysel podporuje celé, je, že máme víziu nejakú, máme predstavu, kam svoj život, kam svoj biznis a tento diel je ako keby tá téma venovaná tomu biznisu, ale to neznamená, že vy máte svoju vlastnú firmu, ale to znamená, že môžete aj vy byť súčasťou nejakej firmy, ktorá má nejaký biznis plán, ktorá má nejakú víziu. A keď máte víziu, čiže máte nejaký cieľ, kam sa chcete dostať, máte k tomu stratégiu, tak už to vám pomáha v tom, že ste orientovaní na to, čo máte robiť. Ak máte víziu, že chcem byť šťastný v živote alebo chcem zarobiť toľko a toľko peňazí a nemáte k tomu stratégiu, tak vás tá vízia zväzuje. Tak tá vízia, tá predstava toho cieľu, že neviete, ako ho dosahovať, je pre vás skľúčujúca a nie je podporujúce. Naopak, ako náhle máte nejakú stratégiu, nejaký plán, aspoň na prvé 3 kroky, zrazu vy cítite energiu a práve tá svieža myseľ vám zase, a keď ideme do tých chemických procesov, vám sa začne vyplávať dopamín z tej vízie najskôr. Potom ale zistíte, že OK, že to už sa mi vyplavil všetok, že už tam není, že tak si to môžeme ešte znova začať predstavovať, tak dobre, na chvíľu. Ale vy potrebujete mať plán, ako to dosiahnuť. A ten, keď si nastavíte a začnete ho krok za krokom plniť, tak to vám dáva tú energiu, to nastavenie na to, že dá sa to. Super, takže teraz ďalší krok spravím. A vy sa nepotrebujete stále pozerať iba na ten cieľ, ale pozeráte sa na najbližší krok, na najbližší druhý, tretí krok, štvrtý krok. A takto si to rozdelíte na menšie veci a zrazu niečo, čo vám na začiatku toho celého sa zdalo ako niečo obrovské, vy zistíte, že ste už dávno v polovici a ešte vás to nestalo ani polovicu času a energiu, ktorú ste si mysleli. A to je ale v súvislosti s tým, že konáte, že je človek v aktivite, že je človek v akcii. A zase pre proaktívnych ľudí sedieť, čakať na niečo, na niekoho a tak ďalej je frustrujúce a ubíjajúce. Na druhej strane niekedy v určitých momentoch je dobre si počkať na nejaké veci. Príklad, jedna z aktivít, ktorú mám, je aplikácia na meditácie a relaxácie, ktorú pripravím. A ja som si v januári povedal, že viem, že sa aj v prvom pôroku nebudem môcť venovať vôbec. A normálne som to vypustil, mám to na nástenke cieľov, mám to v aktivitách, ale ja som vedel, že od 1. januára do 36. sa tej téme nevenujem vôbec. Kedy sa jej začnem venovať, bude v lete a vôbec ma to nezväzovalo, bol som s tým úplne v pohode a teraz po malých krokoch postupne náplňam nejaké veci. Zhodou okolností mi došiel do cesty potenciálny investor celého na stretnutí, ktoré malo byť úplne k inej téme, k úplne inej veci. Zrazu sme sa o tom začali baviť a máme stretnutie o pár dní. Ale keby som to tlačil v januári na silu do toho svojho harmonogramu, tak by ma to zväzovalo. Bol by som frustrovaný, že na to nemám čas, bol by som frustrovaný, že to stojí a takto by som si to vlastne odložil a vedel som, že OK, až v lete sa tomu začnem venovať. Ono to je o tom, že tá big vision, tá veľké tie sny a ciele je fajn, je super mať, ale fakt si ich rozkuskovať a fokusovať sa na ten jeden, tiež si povedať na ten jeden krok, na ten jeden kúsok a nefrustrovať sa tými ostatnými kúskami. Že aj keď máte napríklad, ja neviem, spustu toho, že na daný týždeň, že čo musíte všetko urobiť, tak nestresovať sa za každý ten jeden týždeň, nestresovať sa všetkými úlohami, lebo ako podľa mňa to je v súčasnosti extrémne časté toto, že ľudia toho majú veľmi veľa. A každý jeden deň sa frustrujú pomaly všetkým, čo majú urobiť za ten rok. Čo všetko, aké projekty chcú zrealizovať, čo všetko. Namiesto toho, aby naozaj rozkúskujem si to, OK, a zameriam si, čo dnes idem robiť. Čo dnes, túto hodinu idem robiť. A keď to zvládne, mozog dostane krásny dopamín, bude sa tešiť na ďalšiu úlohu a takýmto spôsobom. Lebo keď sa začnem stresovať celým tým slonom, tak neurobím absolútne nič. Čo je veľmi dôležité, mne sa toto stalo asi 7-8 rokov dozadu možno, cca. Pracoval som v Prokeri, nastúpil som tam a zrazu proste všetci, jak očakávali, že konečne niekto bude na marketingu, tak zrazu všetci mali požiadavky a zrazu môj list úloh bol nekonečný a
nevedel som si z toho vybrať, že čo je vlastne priorita, čo mám robiť a tak ďalej. A vtedy si ma môj šéf zobral a povedal, že dobre, do zajtra napíš všetky úlohy, ktoré máš na stole. To je úloha na dnes. To som spravil. A druhý krok k tomu bol, daj im priority. 1, 2, 3. Priorita 1 je, že je to biznis riziko alebo biznis potenciál keby k tomu, že k dobrému. Druhé je to OK, ak to počká chvíľu. A tretie je, že ak sa neudejú, tak sa nič nestane. Ja som toto spravil, došiel som za ním, 2 mi obmenil, že toto, dobre. A povedal mi, že tieto, čo sú priorita 1, mi donies hotové o týždeň, a ostatné vôbec nerieš. A už len to, že som to mal napísané, mi dalo obrovský pokoj a prehľad, že ja som uvoľnil hlavu na to, že som nemusel premýšľať nad tým, aké mám úlohy, ale mohol som premýšľať nad riešením tej úlohy, ktorú mám práve na stole a ktorú mám riešiť. Zázrak, tie 3 úlohy som mal na druhý deň hotové, tie kľúčové, a postupne som mohol sa takto začať venovať aj ďalším. A robím to do dnes dňa, proste funguje mi to, viem, že tento model mne funguje, ja ho používam, ja mám vždy všetky úlohy napísané, aj keď je to drobnosť, ja ak to nemám napísané, tak tvrdím, že sa to nestane, čiže ja sám seba nútim si to písať, ale nemusím to držať v hlave a keď mi vznikne 10-minútový prestoj, že ja neviem, nejaké stredko mi skončí skore, alebo niekto nebodaj meška, tak mám 10 minút a viem to zatiaľ vyriešiť. OK, tak vyrieším tento telefonát. Takto využívam cestovanie a tak ďalej. A to je tá efektivita, o ktorej si hovorila. A časové bloky sú presne to, že vyhradím si v kalendári, tam nemám, že teraz toto konkrétne, ale mám časový blok, že od 9. do 11. mám efektívna práca na tejto firme, alebo pre túto firmu. Hej, ja mám tam blok a viem, že riešim úlohy z tejto časti. Popoludní tam mám zase takto 2-3 hodiny blok na inú vec. Počúvate Život na maximum. Podcast o tom, ako si vychutnať život na maximum. Ono si teraz pomenoval v podstate 2 veci, ktoré pomáhajú nám udržiavať sviežu myseľ. Jednu si pomenoval písať si veci, písať si úlohy a dávať si priority. To je jedna vec. Ďalšiu vec, ktorú si pomenovala, ktorá nám pomáha udržiavať sviežu myseľ, tak sú tie časové bloky. To znamená, že OK, môžete pracovať na tých viacerých projektoch, ale nebudem držať všetky projekty naraz, ale viem, že jednoducho sviežou myslou sa budem venovať jednému projektu, ukončím ten blok a až potom následne budem sa venovať druhému. Lebo keď budem mať zapnuté na všetkých tých zajacov, ako keby na všetky tie projekty, tak tie myšlienky sa budú rozbiehať nám a tým pádom sa zadebníme samých seba, nebudeme mať tú sviežu myseľ. Takže to sú také dva typy. Čo je ešte? Akým ďalším spôsobom si vieme udržiavať sviežu myseľ? Ty si ho v podstate spomenula pred malou chvíľou, keď si povedala, že keď už cítiš, že už teda si zahltená, takže zaklapneš a ideš sa poprechádzať. A to je presne, niekto má prechádzku, niekto si ide zabehať, niekto proste si ide zacvičiť, ale každopádne relax a šport. Určite vtedy by som sa nepúšťal do čítania knihy a počúvania podcastov a neviem, audioknih a neviem čo všetkého. No práve vtedy my potrebujeme vypnúť tú myseľ. My potrebujeme istým spôsobom zobrať ten pohár plný vody, vyliať ho a práve tým oddychom, prechádzkou, prídením na iné myšlienky môžeme toto napríklad získať a dopriať si to, hej, že určitým spôsobom prerušiť to myšlienok, ktoré som mal, či fyzicky alebo psychicky si oddychnúť, zrelaxovať sa, naozaj to je individuálne. Niekto, áno, môže mať, že pri knihe relaxuje, ale keď je zahltený prácou, lebo má veľa informácií spracovať a do toho začne čítať náročnú literatúru alebo proste nejakú rozvojovú knihu, kde si má pamätať nejaké veci, tak proste ešte viac len zahlcuje tú svoju myseľ. Čiže naopak on potrebuje vypnúť, možno sa pohrať s deťmi, možno si na bicykel, niečo, čo ho odreaguje a potom sa môže vrátiť k tomu ďalšiemu bloku napríklad. Že mne toto fungovalo, my sme dlho väčšinu tohto roka, keď sme chodili cvičiť, tak my sme chodívali na 11 napríklad. A tým pádom ja som od nejakej 7:30 do 10:30 robil, že som mal normálne, že blok sústredenej práce, potom som si išiel zacvičiť na obed a od nejakej 1:00 zase do 4:00, 5:00 som vedel potiahnuť
sústredenú prácu a takto som mal na 2 bloky rozdelený deň a fungovalo mi to perfektne, že ja som za tú 1,5 hodinu v podstate cvičenia a obedu absolútne mentálne vypol a naozaj ja som došiel do fitka a museli mi pomaly rátať, že koľko je do 12 opakovaní a vždy mi to zopakovať, koľko ich mám ísť. Lebo ja som tam prišiel, že povedzte mi, čo mám robiť. Že v robote som ja ten, ktorý rieši, čo ako má byť a tuto chcem byť ten, komu to budú diktovať. A to je zase o tom rešpekte, že rešpektuješ niekoho, kto je skúsenejší v tej oblasti a nechá si človek poradiť. Aké sú, Danka, ďalšie tipy, ako si udržiavať sviežu myseľ? Dá sa ísť, dobre, tu sme hovorili o nejaké fyzické cvičenie a tak ďalej, ale dá sa ísť aj úplne iným spôsobom, napríklad, ja neviem, relax formou meditácie alebo obyčajného dýchania. Môže byť, dých máme kdekoľvek sme, kedykoľvek sme, tak dýchanie máme vždy so sebou. A tým pádom upokojiť svoje vlastné dýchanie je takým veľmi rýchlým, ľahkým cvičením, ktoré sa dá uplatniť. Tým, že začnete ukludňovať svoj dých. Tým, že začnete dýchať pomalšie. Alebo napríklad, keď viete dať si či krátku meditáciu, dlhšiu meditáciu, tak je to výborné. Lebo meditácia, alebo niektorí ľudia majú také, by som povedala, že voči meditácie výhrady, alebo teda nemajú to uchopené, že to je niečo príliš ezoterické, alebo ja neviem čo. Meditácia je len v podstate to, že všímate si svoje vlastné myšlienky, ktoré vám prídu a tie myšlienky pustíte. Príde vám myšlienka, vy si ju všimnite, nebudete sa ňou zaoberať, ale ju pustíte. A to je presne na sviežu myseľ úplne geniálne. Čiže vlastne vy sa len stanete ako keby pozorovateľom vlastnej mysle a neriešite to a tak to osviežite celé. Dáte tam tú voľnosť, že nemusíte sa zaoberať každou tou jednou myšlienkou, ktorá vám vzíde a vlastne si uvedomujete, že tá myšlienka, ktorá vám tam prišla, tak pred 4 sekundou, alebo neviem koľko ste si práve vy sami vymysleli, čiže vy nie ste povinní sa ňou zaoberať. Nemám vtedy urobiť to, že to je dobre, to si musím zapísať. Tu by som mal nechať odísť. Tak, hej, že ono práve v tom, že keď potrebujete vypnúť mysel, tak potrebujete vypnúť. Čiže čokoľvek vám príde, tak proste nechať to odísť a znova a znova a znova. Čo sa týka toho dýchania, máš nejaký tip, ako to spraviť? Ono sa to volá, že dýchanie do štvorca napríklad. A to je, že dýchate do štvorca. To znamená nádych, idete na takú istú dlhú dobu ako výdych a znova... Napríklad na 4 sekundy. Na 4 sekundy a zase na 4 sekundy a tak ďalej. Čiže takým spôsobom zrovnoceníte svoj nádych a výdych, pretože častokrát, keď sme v strese a uponáhlaní, tak máme oveľa kratšie výdychy, než nádychy, že ideme do toho deficitu. A tým pádom to zrovnocenenie tak nás dostane do tej pohody. A ešte keď ideme ešte inak, že ideme hĺbší výdych, tak nás to úplne vedie práve do toho úplne ukludne. Ale záleží od toho, či ideme následne pracovať, alebo ideme spať. Hej. Tak ako ono napríklad toto dýchanie je fantastické pred spaním, keď akože tam prúdia človeku myšlienky, že veľa ľudí to má, že a mňa pred spaním napadajú také super veci a potom sa prehadzujem do druhej, do tretej a tam presne netreba rátať ovečky do, neviem, 700, ale stačí rátať do 4 alebo do 6 a sledovať si dýcha. A už len to, keď si to v duchu rátate, že raz, 2, 3, 4, tak není priestor moc na iné myšlienky. Lebo ono síce to znie banálne, že rátať do 4 je jednoduché, ale sústrediť sa na to, že 4 nádych, 4 sekundy zadržať, 4 sekundy výdych, 4 sekundy zase nádych, tak zrazu zistíte, že je ráno. Tak. A čo by som ešte možno dala ako taký ďalší tip, ako si udržiavať sviežu myseľ, či už v práci, v biznise alebo aj v živote, je nebrať svoj život naozaj tak veľmi vážne. Neposrať sa z neho. Môžeme to vypípať. Zo seba. Alebo zo seba. A ja som mala kedysi naozaj takúto tendenciu pred 10 rokmi, si pamätám presne moment, keď som považovala sa, čím vyššiu funkciu som mala v rámci firiem, tak som si pripadala, že by som bola ešte mladá žaba vtedy. Pred 10 rokmi, dobre. Nie, to bolo viac ako 10 rokov, to je jedno. Pointa tam je, že som si pripadala, že musím byť vážna, že musím byť seriózna. Na to, aby ma ľudia rešpektovali, tak, že potrebujem byť seriózna, vážna a sama na sebe som si uvedomovala potom spätne, že prestala som sa smiať, prestala som sa zabávať a úplne zbytočne. Až som prišla do momentu, keď som si uvedomila, že
ten rešpekt a toto sa zo seba, má tam ten humor, má tam tú ľahkosť v živote, ide krásne v súlade s tým, že byť rešpektovaný, byť normálne uznávaným názorom a rovnocenne, tak idú krásne pospolu. A ešte naopak, keď je človek to berie s takou ľahkosťou, tak ľudia sú radi v jeho prítomnosti. Majú radi aj v tej pracovnej oblasti, aj v tom biznise, lebo práve tá ľahkosť, tá sviežosť dodáva do toho biznisu tú šťavu, tú energiu, tie nápady, proste to tam prúdi. Čiže naozaj dať do akejkoľvek aj tej vážnej témy, dať tam ten humor, dať tam tú ľahkosť, tak podľa mňa len prospeje či nám, alebo aj tomu okoliu, aj tomu biznisu. Určite, ono to práve podporuje tú sviežu myseľ, to, že do toho tú ľahkosť dávame. Hej. Ja si zase teraz som si spomenul na jednu situáciu, kde ja po väčšinu svojho života som práve ten, ktorý je nad vecou v mnohých veciach a keď nie, tak krátkodobo. Ale raz sa mi stala situácia, že bol som bicyklovať a vyštveral som sa na kopec v Brezovej pod Bradlom, hore na Mohylu, som došiel na bicykli a nejak mi už som dopil vodu, takže idem si kúpiť vodu do toho bufetu, čo tam bol. A v tom zadnom vrecku toho cyklistického oblečenia som mal banán. A keď som si išiel vyberať tie peniaze, tak som tak najskôr vybral banán, tak som to položil na ten stolik a išiel som vyberať ďalej. A tá pani mi hovorí, že no ale banán mi sa tu nedá platiť. A ja som vtedy zostal, že brutálne seriózny. A ona, že prepáčte, že to bol pokus o vtip. A ja normálne vtedy som si to potom tak spätne, že OK, asi sa niečo deje v mojom živote, že keď toto mi neprišlo vtipné, lebo za bežných okolností by som sa na tom začal smiať a nadviazal na to, že niečo. A vtedy som si, že OK, asi sa niečo deje, tak by som mal začať robiť veci nejaké inak. Hej? Že presne taká tá ľahkosť bytia, ľahkosť života je určite dôležitá. Hej, ono môže byť naozaj takým ukazovateľom. Tí ľudia, ktorí máme radi humor, máme radi tú ľahkosť a zrazu to cítime, že sa to tam nedeje, tak naozaj môže byť takým tým, že haló, zvedom si túto trošičku niečo možno robiť inak a daj tam znova tú ľahkosť do toho. Počúvate Život na maximum. No, to bolo, čo sa týka sviežosti. Čo by sme ešte poradili? Ono ešte sú také dve veci, ktoré sú veľmi príbuzné, a to je pozitívne myslenie ako také a afirmácie. Hej, podporujúce slova, ktoré si môžem opakovať a hovoriť si. A to nie je o tom, že sa klamem, alebo niekoho klamem, alebo seba klamem, ale skrátka nastavovať sa na to, že veci dopadnú dobre a vždy veci dopadnú správne a tak, ako majú. Takže tých afirmácií je množstvo, môžu byť na bežný život, na energiu, na peniaze, na vzťahy, na čokoľvek a či už si to ľudia budú hľadať po internetových stránkach, alebo je to aj súčasťou niektorých diárov, dokonca takých ročných, takže afirmácie je určite niečo, čo podporuje sviežu myseľ a takéto pozitívne nastavenie práve k tomu, aby tú ľahkosť bytia sme zvládali. Čo by si ale povedal? Niektorí ľudia na afirmácie povedia, bože, to je tá hovadina, čo si mám opakovať. Ako by si im to vysvetlil? Prečo? Kvôli čomu by si to mali? Že presne to je ono. Že presne preto je to hovadina a presne preto si to majú opakovať. Vieš čo, ja by som povedal, akože mal som, a to som mal dokonca coaching s jednou opernou spevačkou, ktorá... Si to rozprával? Či nie? Nie? Ktorá mi, no ja si nebudem jak taká piča rozprávať, tam kolegyňa si rozpráva, ja spievam v Laskále a toto. A vieš, čo je najlepšie? Že ona bude a ty budeš furt tu pičovať. A on tak na mňa zostala pozerať a hovorím, že sorry, ale on to fakt funguje. Že ona má proste svoj sen, ona má svoj cieľ a ona vysloví slovo, slovo je energia a tie veci, ona podvedome bude robiť všetko preto, aby tam spievala. A ty tu budeš sedieť a hundrať. Tak na mňa tak zostala pozerať, že či som to myslel, úplne smrteľne vážne to hovorím. A teda ak sa pýtaš napríklad, prečo to robiť, tak toto je presne ono, že my možno tomu neveríme, keď to čítame prvýkrát tie slova. Možno nám ani nejdu do úst a možno sa nám ťažko vyslovujú, ale na konci dňa, keď my sami vnútorne uveríme, už to bude dávno potom, ako my sme to slovo nahlas povedali. A tie afirmácie nie, že
Odrapocať si to. Jednak si to odrapotať, to je, nechcem prirovnávať k ničomu radšej, ale akože jednak odrapotať, ale aj nie, že potichu. Normálne nahlas povedať to slovo a vyrieknuté slovo má energiu. A či to zoberieme z takého alebo onakého smeru, skrátka vyrieknuté slovo je energia, ktorá proste putuje tým vesmírom a tým pádom my sami sebe dávame istotu toho do podvedomia, že robíme určité kroky preto. Už aj myšlienka to dokáže. Koľkokrát v živote sa vám stalo, že ste si niečo mysleli, že to sa nemá stať alebo má stať a ono sa to nakoniec stalo a len ste si možno neuvedomili, že ste si to vlastne želali alebo že len aby nezačalo pršať. Hej? Napríklad. A tam to sú presne vety, ktoré treba si strážiť tie slova, ktoré používame, lebo častokrát my si týmto programujeme tú svoju myseľ a tie svoje veci a to je téma zdravia, to je téma čohokoľvek, že len aby som nebol chorý, lebo neviem čo. No tak ak si budem hovoriť, že vydržím zdravý, lebo je to pre mňa prospešné a tak ďalej, je to úplne to isté, ako keď si budem hovoriť tie negatívne veci, akurát s pozitívnym výsledkom a dopadom na môj život. Tak, ono to je normálne fyziológia, nepôjdeme asi do nejakej tej neurofyziológie, ale ako principiálne jednoducho tie veci, ktoré máme v hlave, máme v mozgu, máme v myšlienkách, tak a neustále precvičujeme svoje neurodráhy, neustále prepájame tie neurodráhy na základe toho, čo sa nám tam deje. A jednoducho, keď budeme myslieť na to, alebo na to, či na to pekné, alebo na to, čo nechceme, tak jednoducho ono sa na to bude diať, pretože ten mozog nerozozná, či to chceme, alebo či to nechceme. Hej? A tým pádom neustále si cibri tie neurodráhy a neurodráhy potom a celé ten neurosystém potom ovláda to, čo vnímame, či si všimneme nejakú príležitosť alebo nevšimneme, ako na ňu zareagujeme, či pozitívne, negatívne a tak ďalej. Čiže ono to je obrovský komplex súvislosti a začína to aj tým naozaj, že OK, áno, to, čomu veríme. A ono je to presne aj v súvislosti s tým, kam dávam tú pozornosť. Buď ju dávam na to, čo nechcem, aby sa stalo, a bojím sa a tým si spôsobujem ešte nejaké vnútorné pnutie a na konci dňa zdravotné problémy, alebo venujem svoju pozornosť tomu, ako chcem, aby to dopadlo, čo mi dáva pokoj. Hej? A ešte mi to dáva to, že moja myseľ a moje podvedomie je nachystané nachádzať riešenia k tomu, aby som sa ja dopracoval k tomu výsledku, ktorý je môjim snom. Tak, uľahčíme svojmu mozgu, lebo nemusí zrazu, keď mu dáme vedieť, čo chceme, tak uľahčíme svojmu mozgu vyhodnocovanie všetkých podnetov. On nemusí riešiť 60 000 podnetov, ale zrazu vie, že stačí mu riešiť iba 10, 20, 30% z tých vecí. Tým pádom je o mnoho efektívnejší, tým pádom sa rýchlejšie veci dejú, tým pádom a tak ďalej. Hej, sa spustí celý ten proces len tým, že si definujeme, čo vlastne chceme. Tak, ono to má potom také dopady občas, že my si vyriekneme nejaké želanie alebo vyriekneme nejaké tvrdenie a treba byť v tomto opatrný napríklad. Ja si pamätám, že raz som mal mať jedno stretnutie, ktoré mi nie úplne vyhovovalo do kalendára a som si tak povedal, že mohlo by sa zrušiť toto stretnutie nejako a za hodinu mi volala pani, s ktorou som sa mal stretnúť, že je chorá a musíme to zrušiť. Tak som si povedal, OK, asi to skúsme teda takže na budúce, že pri plnom zdraví všetkých zúčastnených strán len presunieme. Takže toto. Alebo skrátka, nedávno som povedal, že ideme určitú časť alebo nejakú vec sprofesionalizovať a zrazu sa veci začali deť rýchlejšie, ako som čakal a samé od seba, že ja som do nich ani nezačal vstupovať a už sa to samé čistilo. Takže ono naozaj z tohto hľadiska, my keď začneme pozorovať a začneme si uvedomovať, že to, čo aj vypovieme alebo si myslíme, sa začne aj diať a ak si toto všimneme, že to tak naozaj je, a začneme to používať v náš prospech, tak potom vieme ten život naozaj žiť so mnoho väčšou ľahkosťou. Tak, takže svieža myseľ je extrémne dôležitá aj v biznise a má obrovský dopad. A na to, aký budeme mať úspech, ako naša firma bude mať úspech, a ako sa budeme správať ako kolektív a všetko s tým súvisiace. V práci trávime veľkú časť svojho života, takže je to dôležité mať tú sviežu myseľ aj práve v tomto čase, keď sme v práci alebo v biznise. Tak. A ešte možno jednu vec, tam máme takú poznámočku z času, kedy sme sa pripravovali. A nie je to možno zase tiež také
Ak si máte odniesť jednu vec, tak kľudne nech je to táto. A to je, že ľudia sa dokážu trápiť vecami, ktoré sa nikdy nestanú. Že my si dokážeme predstavovať veci, ktoré sú absolútne, ale absolútne nereálne. A namiesto toho, aby sme svoju pozornosť venovali veciam, ktoré sú reálne, ktoré nás bavia, ktoré nás môžu tešiť, tak my si vytvárame ilúzie a strachu, ktoré potom majú negatívne dopady na naše zdravie a ktoré sa naozaj v živote nikdy nestanú. Tak, ono, častokrát napríklad tieto veci vznikajú aj pri šoférovaní, že mnohé ženy, a možno muži, neviem, majú strach zo šoférovania, neviem, predbiehanie kamiónov a niečo, lebo si presne povedia, OK, čo strašného sa môže stať. Ale keď ten fokus dáme na to, čo chceme, že chceme prejsť hladkou, kde sa už vidíme a tak ďalej, tak zrazu tá myseľ nám to sprostredkuje, dopomôže nám maximálne, ako vie, s celým tým telom. Takže je to extrémne dôležité sa zobrať tými vecami len, ktoré chceme, aby sa udiali. Tak a práve teraz si ty pomenovala, že dávať fokus niekedy na ten cieľ, nie na ten proces a v tom naozaj vedia byť tie meditácie a vizualizácie, vedené meditácie extrémne užitočné. Tak. Takže tam by sme, to je ale na inú tému a knihu, lebo tam máme tiež skúsenosti bohaté s tým už. Áno, no niečo by sme mohli dať niekedy na budúce. Ale teraz ešte máme milú radosť a to je knižka, vynikajúca knižka. Vynikajúca knižka, ktorá sa volá Myseľ bez hraníc, napísal ju Jim Quick a na pantarej.sk bude v zľave od 14. do 17.9. A ja to tak pozerám a toto je veľmi sympatický pán, v živote som ho síce nevidel, ale... Na titulke tej oblasti. Si to videla, či nie? Čo? Áno. Jim Quick vie, ako zo mňa dostať maximum. Will Smith. Takže, keďže ste práve počúvali podcast Život na maximum, je to určite tá najsprávnejšia kniha, ktorú si môžete v blízkej dobe zobrať k sebe domov a prečítať si ju. A medzi tým zaplatiť. Takže... Majte sviežu. Aby to nebolo, že som dal niekomu sugestiu, že si ma fakt zobrať iba tak. Dojde mi faktúra z Panty, že mladý pán, tu zo pár ľudí nadobudlo pocit, že si ju fakt majú len tak zobrať. Trošku nám zmizli, nemáme ich tu už vystavené, akurát ich nevidíme ani vo faktúrach. Takže ono treba mať zmysel pre humor v každej situácii a udržiavať si tú sviežu myseľ a nech už počúvate tento podcast ráno, na obed alebo večer, tak udržujte si sviežu myseľ a majte svoj život na maximum. Život na maximum vám prináša Daniela Rau, Jirguš Holéci a Podcast House